Je 14. december. Po víkende sme pripravili najnovšie televízne správy. Minister zahraničia Ruska Sergej Lavrov pricestuje zajtra 15. decembra na oficiálnu návštevu do Belehradu, kde sa stretne s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom, zverejnil Tanjug z diplomatických zdrojov. Podľa očakávania obidvaja sa po pracovnom rozhovore prihovoria aj k verejnosti. Dnes sa začalo s vyplácaním ešte jedného minimálneho platu vo výške 30 367 dinárov, a to pre zamestnancov v sektore cestovného ruchu, hotelierstva a stravovania, potvrdilo Tanjugu ministerstvo financií. Ide o pomoc zo štátneho rozpočtu v celkovej výške 2 miliardy dinárov, ktoré sa vyplatia 72,5 tisíc zamestnancom v cestovných kanceláriách, v požičovniach aut, hoteloch a stravovacích zariadeniach. Pozrieme sa aj na najnovšie údaje zo stránky COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 15 765 ľudí, z nich 4 932 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, počas víkendu, v sobotu bolo na prehliadke v COVID-ambulancii 100 pacientov a v nedeľu 75, pričom službu mala len jedna z troch ambulancií, a to priamo v Starej Pazove. Mnohí zo skôr nakazených už vyzdraveli, no počet aktuálne aktívnych prípadov v celom Staropazovskom okrese je stále vysoký. Ide o 866 COVID pacientov. Pazovský kalendár 2021 bol úspešne odprezentovaný verejnosti, a to včera v evanjelickom kostole v Starej Pazove po skončení pravidelných služieb Božích. Tohto roku zodpovední rozhodli, že kvôli aktuálnej epidemiologickej situácii sa podujatie bude konať trošku inak než bežne po minulé roky. V úvode sa prihovoril pán farár Igor Feldy, slovo mal ďalej zodpovedný redaktor Martin Prebudila, prihovorila sa aj predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny pani Libuška Lakatošová, a na záver patril mikrofón archivárke Kataríne Verešovej. Tematický a obsahový kalendár je ladený k prebiehajúcemu výročiu, teda 250 rokov od príchodu Slovákov na tieto priestory, konkrétne do Starej Pazovy. Tiež ohlasujeme aj na budúci rok veľké oslavy 100 rokov osamostatnenia cirkevného AV zboru Slovenského evanjelického cirkevného zboru Starej Pazove. Tiež sú tu témy z dejín, ako o aktuálnej pandémii, cez týchto 250 rokov, ktoré zasiahli aj staropazovských Slovákov, ale sú početné témy aj zo súčasného nášho života. Pazovský kalendár oslavuje 20. vydanie a podporili ho Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, početní pazovskí sponzori, obec Stará Pazova, a podporu vyjadrila aj Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Pravda, že podporuje z jednej časti, ale je to iba máličko, keď ide o tú podporu pazovského kalendáru. Chcem povedať, že keď by nebolo redaktora, keď by nebolo tých, čia bola idea, keď by nebolo chtivých ľudí, ktorí chcú dávať svoje príspevky do tohoto pazovského kalendáru, tak by pazovský kalendár ani svetlo dňa neuvidel. Podľa mňa je to významné vydanie, je to 20. ročník, ako pazovský kalendár uzrel svetlo dňa. A pravda, že sme si zvykli, že vždy bude prezentácia ku koncu roka, Vianoce oslavujeme s ním, prečitujeme si a tiež aj schádzame do nového roka. Dnes pracovníci v knižniciach po celom Srbsku zaznamenávali svoj deň. 14. december je vyhlásený totiž ako deň knihovníkov, a to preto, lebo pred 73 rokmi, práve 14. decembra v roku 1947, bol založený Spolok knihovníkov Národnej republiky Srbsko. V Starej Pazove v knižnici Dositeja Obradoviča mali čitatelia možnosť bezplatne sa zapísať, pričom členský preukaz platí 12 mesiacov od zápisu. Na útorok meteorológovia predpovedajú oblačné počasie s možnými slnečnými intervalmi a teploty od nuly nevyskočia vysoko. Cez deň bude teplota pohybovať sa v rozpetí od 2 do 5 stupňov. Mierny vietor zafúka priamo z východu. A nahliadneme aj do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje Branislava, zajtra Ivor a Ivica. Všetko najlepšie. Milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Dovidenia zajtra.